S príchodom jary a pekného počasia sa k životu prebúdza aj chuť k športu a pohybu. No a ak sa budeme rozprávať o športe, pohybe a fitnesse, nie je nik lepší, koho by som si dnes mohla pozvať do štúdia, ako pani Janka Kordiak. Vítam vás u nás v štúdiu. Ďakujem veľmi pekne a bolo to veľmi pekne povedané, lebo aj ja takto budem začínať v sobotu, že prebudenie sa do jary. No ale aby som teda upresnila, ako milovníčku fitness, pohybu a športu, to nie je jediná vec, ako vás možno zadefinovať, pretože aby som prezradila, tak vy ste veľmi úspešná reprezentantka Slovenskej republiky a nie len Slovenskej republiky, ale aj celosvetovo sa vlastne prezentujete, čo sa týka fitnessu. Tak mňa by zaujímalo, ako to vlastne vzniklo, ako ste k tomu prišli, ako to prebiehalo. Tak nebudem prezrádzať svoj vek, samozrejme, ale mám už dospelého syna. A vlastne po pôrode, keďže som mala veľmi ťažké zdravotné problémy a preto viem teraz v súčasnosti aj poradiť ženám presne po pôrode, som sa skoro nevedela hýbať, bola som vo veľkých bolestiach na injekciách a sama od seba som začala cvičiť. Začala som si študovať časopisy, pretože vtedy ešte, a ja som z Lipán, z maličkého mestečka, kde žiadne fitko ani neexistovalo, takže ja som si začala študovať tie časopisy, začala som cvičiť a chodila som tak ako Arnold Schwarzenegger do malej činkárne v jednom byte alebo v domčeku, takom starom. No a tak som začínala vlastne moju športovú kariéru, že ja som si sama odstránila vlastne tú bolesť. Čiže som jednoducho odstránila všetky tie injekcie a všetky lieky od bolesti, čo mi tlačilo vlastne na nervy aj na všetko. A postupne som sa stala takým objavom jednej nemenovanej fitnessky, ktorá ma objavila na jednom podujatí, ktorú som dokonca ja oslovila a hneď som stala o rok na to vlastne na pódiu v Slovenskom v Bratislave a bola som v slovenskej reprezentácii. Prešla som rôzne slovenské kola, zahraničné, čiže veľmi často som bola v Rakúsku na súťažiach, v Maďarsku na súťažiach, v Slovensku v Čechách. Až v roku 2007 sa mi podarilo vyhrať majsterku sveta vo fitness v pároch, dokonca s veľmi úspešným kulturistom Jožkom Bombom. Čiže my sme vlastne ako porazili dvojnásobných majstrov sveta, Američanov, a sami sme tomu neverili, lebo nás na pódiu bolo veľmi veľa. A keďže vyhlasovali od 6. miesta, to bola taká pikoška, a my sme s Jožkom slabí angličtinári a tak sme netušili, o čo je reč. Tak jednoducho vyhlasovali od 6. miesta a my tak smutne sme na seba pozreli, že Pane Bože, škoda. Ani do tej šestky sme sa nedostali. Už sme tomu nevenovali vôbec pozornosť. Mm-hmm. Už keď išli vyhlasovať druhé miesto, to už sme skoro až vyrušovali, hej, že už sme sa bavili. Vyhlasili prvé miesto a my sme stali na mieste. Všetci nám tlieskali a my sme vtedy pochopili, že sme vyhrali. Prečo. Čiže to bol pre náš šok, ale fakt sme boli dobrí, veď viete, že Jožko je dobrý. A myslím si, že takto to začalo. O rok na to som bola prvýkrát v Amerike, kde som bola pozvaná roku 2008. To bola ako fitness model. Tam som síce na Miami skončila vlastne aj šiesta, ale pre mňa to bolo neskutočný štart dostať sa do Ameriky, pretože súťaž sa konala presne v deň mojich narodenín. Wow. A bolo to v halloweenskom štýle, pretože ja som narodená na Halloween 31. oktobra, čiže všetko tam bolo Halloween. Všetky masky, moderátor bol v maske, ja som bola úplne v nemom úžase a toto som milovala. Celý život som chcela zažiť Halloween v skutočnosti, ako to je. No a vlastne tým sa mi otvorili brány do Ameriky. A začala som chodiť s Českou naturálnou federáciou naturálnej kulturistiky a fitness ako reprezentantka Slovenska, lebo to je otvorená federácia, kde patrila Jožko. No a dostala som sa vlastne nielen do Miami, ale aj do Los Angeles, kde som dvojnásobná Miss Universe Los Angeles. A toto sú moje fitness Oscary. Čiže roku 2009 som získala fitness Oscara ako prvá Slovenka na pódiu hviezd. Na pódiu, kde je vlastne ulica Hviezd v tom divadle. A o rok na to som si obhájila titul, čiže som dvojnásobná Miss Universe, čo bolo ťažšie obhájiť vlastne titul, ako získať ho. Ako dvojnásobná Miss Universe Los Angeles. A hneď o rok na to, mala som prestávku jeden rok a roku 2012 som získala na Olympii vlastne zlatú medailu v Las Vegas, v Rene, v Nevade a bronzovú. Ako bikini, toto je šport model a bikini fitness. Dokonca ma chceli zaradiť medzi juniorky, ja som vtedy už mala 40 rokov, tak už som teraz prezadila vek. A neverili mi, musela som ukázať pas. Odpadne. Pretože ma chceli dať do kategórie juniorky.
lebo tam, tam by som asi nemala až taký veľmi veľký úspech, mm-hmm. ako vlastne tých starších, ale to bolo bikini, takže jednoducho, boli to pre mňa skvelé zážitky a myslím si, že zažiť vlastne to, čo som zažila aj ja v Amerike, bolo niečo neuveriteľné. Ja som sa tam naozaj stretla skvelými ľuďmi, ktorí mi fakt pomohli. Aj keď sme sa nepoznali. Ja by som možno trošku nadviazala na tú Ameriku. Teda bavili sme sa už aj pred rozhovorom, že teda možno nebol najrozumnejší krok odmietnúť ponuky, ktoré teda ti prišli pod ruku. Ako sa na to pozeráš teraz, keď by si to mala tak spätne zhodnotiť, že ak by si teraz bola v Amerike, ako, aký by to bol pocit? Taký, že by som tam chcela byť. Každý vie, že ja milujem Ameriku. Robím teraz cvičebné pobyty do Ameriky. Čiže stále každý rok sa tam vraciam. Už teraz ako organizátorka podujatia, akože robím tam ako cvičebné pobyty, mm-hmm. čiže zájazdy. Ale ja naozaj Ameriku milujem. Vedia to o mne všetci. A veľmi ľutujem, že som vtedy neprijala ponuku, čo sa mi núkalo. A možno by som tam bola fitness trénerkou niekde na pláži Miami. Takže fakt mi to bolo ľuto. Len brala som ohľad na to, že som vlastne sama so synom. My sme tu už vlastne 20 rokov v Košiciach a vlastne sami sme sa predierali životom a môj syn je tiež veľmi úspešný grafik a on mi pomáha vlastne teraz vlastne s mojimi vecami aj na všetkých mojich podujatiach ako môj spoluorganizátor. No takže škoda to určite nie je teda, že ťa tu máme v Košiciach, pretože aj tu tvoríš perfektné a skvelé veci. Ďakujem. Ale načrtla si tiež, že vtipné príhody sa ti nejaké diali ešte počas toho, ako si sa teda venovala fitnessu, tak čo bola možno taká vec, na ktorú dodnes spomínaš? Tak presne Los Angeles, kde sme bývali vlastne hneď na ulici Hviezd, takom dome. A keďže ráno sme sa museli dostať vlastne a pripraviť, tie prípravy boli vlastne veľmi dlhé. A ja som si v tej rýchlosti, keď som si balila veci, zabudla botázky, pretože vlastne ja som šport model vyhrala, takže tam sú aj choreografie, nielen pozovanie, ale aj samotná choreografia. Mm-hmm. Ja som si zabudla botázky, bo sa som nemohla ísť na pódium, lebo by som bola diskvalifikovaná a bola som už vlastne vo finále. Mm-hmm. A moje české kamošky, pretekárky neboli ochotné, lebo im zašpiním botázky tou farbou. My sme boli niekedy natreté tými farbami. Mm-hmm. Teraz sa tu už strieka, tak už je to viac, že to človek udrží. Tak jednoducho mi nechceli požičať botázky, normálne sa tešili, že asi aj nepôjdem na pódium, lebo bosa by som fakt nemohla vystúpiť, keďže som mala takú choreografiu, že elegantná. Mm-hmm. Tak vyzula sa normálne americká pretekárka, mala biele botázky, aj keď sa mi to vôbec nehodilo k môjmu outfitu, vôbec mi to bolo jedno, ona si vyzula, bolo jej to jedno, či to zašpiním. A nakoniec sme boli veľmi dobré kamošky a pozbudzoval ma americký tím. Obecenstve. Wow. Čiže to naštvalo ešte aj české pretekárky, že tá má kamarátov hneď všade. No a ja si myslím, že presne takto sa to robí, lebo nakoniec si z toho vyšla teda najlepšie a ano. Ešte si aj urobila nejaké nové kontakty a nových kamarátov. Áno, presne takže tak. Doteraz akože fakt sme v kontakte s niektorými naozaj z Ameriky. No tak to je teda perfektné, za to máš môj veľký obdiv. Mňa by zaujímalo, ako sa to teda vyvíjalo, odkedy si vlastne zavesila kvázi svoju kariéru na klinec, že Ako si sa rozvíjala odvtedy? Tak áno, dá sa povedať, že som zavesila ako moju profesionálnu kariéru na klinec. Ešte stále som aj rozhodkyňa, takže chodím na súťaže. Tak učím najprv to bolo športové gymnázium, teraz je to stredná športová škola mm-hmm. v Košiciach, trieda SMP na kruhači. Tak tam učím už 12 rokov a presne mám odbor gymnastika fitness, takže sa venujem vlastne študentkám, ktoré mm-hmm. by sa mali pripravať na súťaž. Oni mi aj chodia na všetky moje podujatia ako hostesky, chodia aj na súťaže samozrejme. Len je to z roka na rok ťažšie a ťažšie, ja tomu naozaj chápem a treba mať na to peniaze. Je to veľmi drahý koníček, ale nehovorím, že najdrahší, pretože ja som za to, aby sa každé dieťa hýbalo, mládež, aby športovala a niečo tomu aj investovali, pretože človek potrebuje sa hýbať a byť v kondícii. Čiže ja si myslím, že existujú športy, ktoré sú oveľa drahšie ako fitness. Takže tak sa vyvíjalo to celé. No a tým, že som vlastne na tej strednej športovej škole, som si povedala, že chcem sa naspäť dostať nejakým spôsobom do Ameriky, tak som začala robiť tie pobyty v Amerike. No a 15 rokov v Košiciach organizujem vlastne fitness súťaže pre maličké deti, aby som pomohla klubom, aby sa nejak odprezentovali, aby som namotivovala iné deti, aby mm-hmm. začali športovať. Potom robím modné prehliadky, 15 rokov. Niekedy som robila plesy, áno, tu som začínala plesy robiť v Košiciach, lenže sponzori. Tak teraz robím modné prehliadky, ktoré sú spojené s takými ako keby zábavou, čiže mm-hmm. je to ako keby mini ples.
a strongmana. 15 rokov, vlastne teraz bude 14. ročník, robím sama svoj strongmana akože na východnom Slovensku, medzinárodné súťaže a dvakrát som to mala Eurošport. Čiže bolo to vlastne fakt pod hlavičkou Eurošportu a to si ľudia vedia nájsť v archíve Eurošportu. No a okrem toho robím, ako som povedala, tie cvičebné pobyty, vernisáže a všetko možné. To je naozaj neuveriteľné, lebo ty si fakt, že definícia takého multifunkčného človeka. Ako by si porovnala prípravu menších detí, alebo teda mladších ľudí a starších, čo sa týka tej oblasti fitness, keďže sa tomu venuješ? Tak lepšie je pracovať s tými maličkými deťmi, čo je škoda, že naše gymnázium alebo stredná športová škola bol 8-ročné. Mm-hmm. To si viete vychovať vlastne to dieťa. Je to ťažšie už, keď príde tá vlastne na strednú školu nejaká kočka, už musí mať nejaké ambície, mm-hmm. ciele, aby vôbec niečo vlastne v živote dosiahla. To je už na nich. Môže sa človek snažiť ako chce, keď to raz ona nechce, ale tak to je lepšie pracovať fakt s maličkými deťmi a vyvíjať ich a tvoriť, ako sa hovorí, ohýbaj ma mamko, pokiaľ som ja Janko. Lebo naozaj to takto platí a funguje to, naozaj. Výborne, takže čo možno z týchto všetkých sfér, ktorým sa venuješ, patrí medzi takú tvoju najobľúbenejšiu, napríklad nejaké spodujatí alebo niečo, na čo sa tešíš možno stále najviac úplne zo všetkých týchto vecí? Na tie módne prehliadky. Priznám sa, že milujem módu, uh-huh. a keďže ja som niekedy robila, som to nepovedala, reklame marketingu iného rádia. To rádio už neexistuje, už sa, uh-huh. to volá úplne ináč. A robila som Prešove v tom rádiu a robila som pravú ruku vlastne pani riaditeľke a ona ma toho všetkému naučila. Mne sa to začalo veľmi páčiť. Takže keby som vrátila život a čas späť, tak možno by som sa vrátila k tomu, že by som to robila. Lebo mám rada také organizačné veci a ja som ťažká detailistka. A zistila som, že z roka na rok som horšia a horšia k sebe, prísnejšia. A hľadám chybičky. Čiže tie modné prehliadky sú ako keby návratom k mojim plesom, mm-hmm. ktoré som mala také vyšperkované a boli na vysokej profesionálnej úrovni. A takže tie prehliadky tak milujem, lebo tým, že mám rada módu, je to kultúrne podujatie a všetko. A zároveň si robím reklamu, pretože ešte som aj fitness trénerka a po obede trénujem súkromne ľudí. Výborne, no práve k tejto oblasti smeruje moja ďalšia otázka a to, ako zvládaš časový manažment, keďže vlastne sa venuješ, dá sa povedať, 10 veciam naraz a musíš presne mať všetko zadefinované na nejaký daný čas, tak ako je to možné? Ako sa to dá zvládnuť? Je to ťažké, ale ja už som si na to zvykla. Ja jednoducho neposedím na zadku, ako sa tomu mm-hmm. hovorí. Som normálne, že motorová myš ma volajú niekedy. Mám to veľmi rád. Jednoducho ja už vymýšľam, len už končím jedno a už vlastne rozmýšľam, čo na o rok. Ja už presne viem definíciu, čo chcem o rok. Keď končí podujatie, ktoré bude teraz sobotu, už teraz budem plánovať podujatie, čo bude o rok. Čiže tieto veľké podujatie sú ročná záležitosť, naozaj. Ťažko je vlastne v dnešnej dobe vlastne hlavne zháňať tie peniaze. Keby bolo tých peňazí viac, oveľa krajšie akcie by som robila, priznám sa, lebo mám skvelé nápady a naozaj máme to v rodine, lebo aj môj švagor je akademický maliar, môj brat robil v divadle, čiže je to takto a môj syn je fakt umelecky založený, tiež má výtvarnú skončenú, čiže my to máme tak v sebe a ja to milujem. Strašne to mám rada. Výborne, takže vy ste vlastne taká šikovná celá rodinka. To ma neprestávaš prekvapovať. Čiže ako som sa dozvedela teda, že asi len ročný DR ti nestačí, že ty musíš mať aspoň na 3 roky papiere dopredu. Ja sa teda opýtam na vec, ktorá nás čaká teraz v sobotu. Čaká nás vlastne zase akcia, ktorú ty organizuješ. Bude to v Optime. Čo nám o tom vieš povedať? Čo nás čaká? Tak tento rok to bude, to je takýto plagátik, s ktorým sa určite stretnete všade, celé obchodné centrum a takisto aj po Košiciach. Je to vlastne zase niečo nové. Pred rokom to bolo iné, tento rok je to vlastne fitness a gymnastik show detí. A chcem pozvať vlastne ľudí na to podujatie, lebo ja sama som zvedavá, aké bude a teším sa na to, pretože tam budú malinké detičky vo veku vlastne od 4-5 rokov až do tých 15 rokov a uvidia niečo, čo môžu vidieť iba v gymnastických halách, mm-hmm. športových halách a možno na televíznych obrazovkách. Pretože tieto deti nemali nikdy súťaž
nejakom na verejnosti, ako ja to robím vlastne v obchodnom centre, ktoré mm-hmm. je vďačné tým, že vlastne mám tam stály kolobeh ľudí. A to je o tom, že by tie deti zažili, áno, že tam majú veľké obecenstvo a to obecenstvo sa časom vlastne prelína a mení. Čiže budú tam športové gymnastky a moderná gymnastika. Čiže s tými náhradiami všetko. Bude to fakt vyšperkované, krásne a ja som sama veľmi zvedavá na tie deti, lebo to je drina. Bola som na ich tréningoch, pochodila som si predtým a bolo mi do plaču, keď som odchádzala z tých tréningov, že toto by som nedovolila, aby mi moje dieťa niekto tak lámal. No, to áno. Čiže jednoducho, ja ich obdivujem. Tie detičky majú môj obrovský obdiv, aj trénerky, že... Lebo to je akože, ja som veľmi precitlivá na také veci. Ja mám rada deti a asi by som ja nemohla robiť gymnastickú trénerku, poviem rovno. Čiže tento rok bude netradične fitness a gymnastik show detí, čiže športová gymnastika a moderná gymnastika ženy od maličkej prípravky až po juniorky. Čiže naozaj srdečne pozývam všetkých, lebo bude to naozaj skvelé. Ale tento rok bude s iným takým žánrom. Minulého roku to bolo štýl latino, čiže fitness a latino. A tento rok to bude vlastne fitness, gymnastik je moderné niečo, spojené s ľudovými tradíciami, čiže ľudovkami. Wow. Čiže tento rok sa to bude vlastne prelínať a kombinovať ľudovými súborami. Čiže bude tam súbor Hanička, Železiar a Pristaše. Takže oni to budú vlastne tak ako keby trošička zľahčovať a musím povedať to, že deti zažijú asi prvýkrát niečo netradičné, tie maličké gymnastky, lebo tie súťaže gymnastické sú veľmi prísne a idú za sebou hodnotenie a znova. Toto bude odľahčené o to, že medzi jednotlivými kategóriami budú vlastne prestávky na ich oddych, aby potom prišli vysmiaté a veselé na pódium, keď ich budeme vyhlasovať práve tými ľudovými súborami. Ale začiatok bude taký netradičný a bude to spev jednej talentovanej dievčinky a husle. Huslistka jedna skvelá. Čiže začiatok bude moderný, potom bude moderno-ľudový a nakoniec bude športový. Čiže budú tam vystupovať aj kluby ako karate a zapasenie našej školy zase. Čiže bude to paráda, naozaj akože taká škála, ale tá škála má vlastne presné pravidlá, že nebude to mix myšmaš, mm-hmm. ale naozaj moderné a ľudové. Ja by som ťa ešte poprosila prezradiť našim divákom vlastne, že od ktorej do ktorej teda môžu v sobotu do Optimy prísť. Tak začiatok podujatia je o 11:00, to už bude vlastne slávnostný nástup, aj začiatok programu a okolo tej 5:00, pretože deti by to nezvládli dlhšie. Čiže aj program som sa snažila, ten sprievodný program nenaťahovať, aby to nebolo príliš dlhé, lebo mohla som osloviť ďalšie kluby, áno, akože tanečné a ľudové kluby a ja ich mám veľmi rada, ale žiaľ som nechcela kvôli tým deťom, aby to nebolo príliš dlhé a myslím si, že je to vlastne pre celú rodinu, aby sa tam tí ľudia vlastne už nenudili, tie rodinky, pretože tie rodinky si tam nájdu okrem toho, že chcem, aby pozbudili nielen svoje deti, ale aj iné deti, lebo ten potlesk veľmi pomôže. Najdú si tam rôzne stánky, aj pochutiny, lebo to sa snažím, aby tam stále niečo bolo aj zaujímavé. Budú tam aj vlastne výstava šperkov, ručne robených a tak. Výborne, no ja by som to v tomto momente ukončila, aby vlastne diváci sa prišli pozrieť a zistili, že čo ešte viac ich čaká. Takže ja by som ti veľmi rada, veľmi pekne poďakovala, chcela poďakovať za to, že si prijala toto pozvanie do nášho štúdia. A teda teším sa na sobotu, keďže sa tam určite vidíme. A teda by som ešte raz chcela našich divákov pozvať v sobotu o 11:00 do Optimy, kde zažijú perfektný deň plný športu, folklóru, gymnastiky a mnoho ďalších vecí. Takže sa vidíme na Fitness a Gymnastik Cape. Ďakujeme pekne a prajeme pekný zvyšok dňa.